Dobrý deň, vítam vás v tomto videonávode, v ktorom si ukážeme, ako pomocou pokročilých úprav v grafickej aplikácii Adobe Photoshop vytvoriť filmový plagát. K našej práci budeme potrebovať 3 fotografie, a to fotografiu lesa, domu a oka, pomocou ktorých vytvoríme daný filmový plagát. Skôr, než začneme pracovať s jednotlivými fotografiami, je potrebné si vytvoriť pozadie, do ktorého ďalej nakomponujeme dané fotografie, text a časti filmového plagátu. Pozadie si vytvoríme cez možnosť File v hlavnom menu, kde si ďalej vyberieme možnosť New. V okne, ktoré sa nám zobrazí, si navolíme veľkosť a farbu pozadia nového dokumentu. Pre naše účely použijeme rozlíšenie 2816 pixelov v kolónke White a 4200 pixelov v kolónke High. Ďalej v kolónke Resolution si nastavíme 300 pixelov, keďže budeme pracovať s fotografiami vysokého rozlíšenia. Vedľa ponuky Background Contents klikneme na biely štvorček, pomocou ktorého sa dostaneme do nastavenia farby pozadia. Tu si vyberieme čiernu farbu, keďže budeme vytvárať plagát, ktorý bude mať efekt noci. Rozlíšenie a farbu máme nastavenú, ďalej už len potvrdíme možnosťou OK. Ak máme pozadie vytvorené, môžeme doň vložiť prvú fotografiu. Tu si najskôr otvoríme vo Photoshope cez možnosť File v hlavnom menu, ďalej cez možnosť Open. V zobrazenom okne vyberieme danú fotografiu z počítača. Fotografia sa nám nahrá do Photoshopu v novom okne. Na to, aby sme ju vložili do pozadia, použijeme nástroj Move Tool z palety nástrojov, ktorý podržíme ľavým tlačidlom myši na fotografii a presunieme ju do pozadia. Samostatnú fotografiu už nebudeme potrebovať a môžeme ju zavrieť. Ďalej si môžeme všimnúť, že fotografia lesa nám úplne nesedí v pozadí. Na jej prispôsobenie použijeme z ponuky Edit v hlavnom menu možnosť Free Transform, pomocou ktorej môžeme fotografiu prispôsobiť pozadiu. Máme fotografiu prispôsobenú, stlačíme klávesu Enter. K navodeniu nočnej oblohy lesa vyberieme z ponuky Create New Fill or Adjustment Layer pod paletou vrstiev možnosť Levels. Tu posúvame stredným bežcom doprava, kým sa nám fotografia lesa nebude stať dostatočne tmavá pre efekt noci. Ďalej môžeme okno zavrieť. Na odstránenie nepotrebných častí z fotografie lesa, v našom prípade trávy, si potrebujeme našej vrstve s fotografiou lesa vytvoriť masku. Túto možnosť nájdeme pod paletou s vrstvami pod názvom Add a Layer Mask. Po vytvorení masky v našej vrstve ďalej použijeme nástroj Brush Tool z palety nástrojov, ktorého veľkosť si nastavíme približne na 1000 pixelov, aby sa nám s ním lepšie pracovalo. Ďalej potrebujeme mať nastavenú farbu popredia na čiernu, aby sa nám na bielej maske nástroj prejavil. Hornú časť plagátu máme hotovú a môžeme prejsť k vloženiu druhej fotografie. Tu postupujeme rovnako ako pri vkladaní fotografie lesa, čiže cez možnosť File v hlavnom menu vyberieme možnosť Open. V zobrazenom okne vyberieme fotografiu domu a nahráme ho do Photoshopu. Nahratú fotografiu presunieme pomocou nástroja Move Tool z palety nástrojov do nami vytvoreného pozadia. Ďalej pomocou tohto nástroja si môžeme fotografiu prispôsobiť pozadiu.
Nahratú fotografiu už nebudeme potrebovať a môžeme ho zavrieť. Ďalším krokom je kompletné odstránenie pozadia domu, teda hôr a oblohy fotografie, aby sme z dennej scenérie spravili nočnú, vhodnú na náš plagát. K tomuto kroku použijeme selektovací nástroj Polygonal Lasso Tool z palety nástrojov, no pred začatím výberu je vhodné si fotografiu priblížiť, aby sme mohli previesť výber čo najpresnejšie. K priblíženiu môžeme vo Photoshope použiť buď nástroj Zoom Tool z palety nástrojov, alebo rýchlejšou a vhodnejšou metodou je použiť skratku pri držaní klávesy Alt pomocou kolieska myši fotografiu buď približujeme alebo oddialujeme. Ak máme fotografiu dostatočne približenú, môžeme začať s výberom. Pri každom kliknutí nám Polygonal Lasso Tool spraví bod, od ktorého začne ďalšiu priamku. Výber sa snažíme previesť čo najpresnejšie. No pri výbere nám môže nastať situácia, kedy chceme vyberať aj ďalej, ako máme fotografiu priblíženú. Na túto situáciu použijeme skratku medzerníku, ktorý pri držaní zmení selektovací nástroj na nástroj Hand Tool, pomocou ktorého môžeme fotografiu posúvať. Výber prevedieme aj v popredí fotografie pre dokonalé ohraničenie. A po dokončení výberu klikneme na možnosť pod paletou vrstiev Add a Layer Mask, ktorá nám vlastne z pozadia vytvorí masku vrstvy a tým nám pozadie zmení na čierne. Po vytvorení masky vrstve s fotografiou domu si môžeme všimnúť drobné nedokonalosti, ktoré vznikli pri výbere. Tieto ľahko odstraníme pomocou filtra Minimum, ktorý nájdeme v ponuke Filter v hlavnom menu pod možnosťou Other. V zobrazenom okne pri posúvaní bežca doprava meníme počet pixelov, ktoré nám zmenšujú nami vytvorený výber a ohraničenie sa tak stáva dokonalejším. V našom prípade budú úplne stačiť 4 pixely. Výsledné pozadie domu však nechceme mať úplne čierne, ale navodiť efekt nočnej oblohy. A preto vytvorenej maske upravíme jas. Pre úpravu jasu prejdeme do ponuky Image, kde vyberieme možnosť Adjustments a ďalej Brightness and Contrast. V zobrazenom okne zaškrtneme možnosť Use Legacy, aby sa nám zmeny prejavili. Ďalej v možnosti Brightness posúvame bežcom doprava a tým zosvetľujeme pozadie domu. Dom v popredí však máme stále svetlý a potrebujeme navodiť efekt noci aj naň. Aby sme nemuseli znova robiť výber domu, stačí, ak si v palete s vrstvami pri stlačenej klávese Ctrl klikneme na masku vrstvy domu a výber máme znova použitý. Ak máme dom vybratý, ďalej v palete Create New Fill or Adjustments Layer pod paletou s vrstvami vyberieme možnosť Levels. V zobrazenom okne posúvame bežcom jasu doľava a tak aplikujeme na dom efekt noci. Ďalším krokom našej práce je vytvorenie svietiacich okien. Prvé, čo potrebujeme spraviť, je vytvoriť si pre tento krok novú vrstvu. Túto možnosť nájdeme pod paletou s vrstvami pod názvom Create a New Layer.
Pre lepšiu orientáciu v práci si ju môžeme pomenovať okna. Ďalej v tejto vrstve pomocou nástroja Polygonal Lasso Tool vyselektujeme jednotlivé okná domu pre ďalšiu prácu s nimi. Pre ušetrenie času práce použijeme pri selektovaní jednotlivých okien klávesu Shift, čo nám umožní robiť viac výberov naraz. Predídeme tak zdĺhavejšej práci s jednotlivými oknami individuálne. Ak máme výber hotový, môžeme prejsť k vyfarbeniu okien. K tomu si potrebujeme najprv zvoliť farbu popredia. Kliknutím na nástroj Set Foreground Color sa nám otvorí tabuľka, kde pre lepšiu orientáciu zaškrtneme možnosť Only Web Colors. Následne si vyberieme žltú farbu. Ak máme farbu popredia vybratú, prejdeme do možnosti Edit v hlavnom menu, kde si ďalej vyberieme možnosť Fill. Tu v možnosti Contents zvolíme Foreground Color a potvrdíme OK. Takto sa nám nami vyselektované okná zafarbili na farbu popredia. Po vyfarbení okien prejdeme k vytvoreniu efektu svetelných lúčov vychádzajúcich z okien. K tomu si vytvoríme ďalšiu vrstvu kliknutím na Create a New Layer a pomenujeme si ho Lúč 1, keďže budeme vytvárať ďalšie vrstvy pre naše ostávajúce dve okna. Ďalej použijeme nástroj Polygonal Lasso Tool na vyselektovanie lúča okna. Tvar lúča by mal byť približný rovnoramennému lichobežníku, aby sme navodili dojem rozptýlu svetla. Následne k vyfarbeniu lúča použijeme nástroj Paint Bucket Tool z palety nástrojov. Pretože sa nejedná o viac výplní ako u okien, nemusíme používať nástroj Fill. Farbu popredia teraz nastavíme na oranžovú, aby bol lúč o niečo tmavší ako farba okna. Po vyfarbení lúča si následne v palete s vrstvami nastavíme prehľadnosť možnosti opacity na približne 20%, aby bol lúč prehľadný a bolo za ním vidieť pozadie. Rovnaký postup aplikujeme aj na ostávajúce dva lúče, s tým, že ďalšie dva lúče budú o niečo väčšie, primerané veľkosti okien. Následne si zmeníme aj ich prehľadnosť, teda opacity, aby vyzerali reálnejšie. Na lúč 1 môžeme dať prehľadnosť okolo 6%, na druhý okolo 8%, na tretí môžeme dať ale 9%. Pre nasledujúce úpravy si potrebujeme zoskupiť tieto tri vytvorené lúče dohromady, aby sme na nich mohli aplikovať zmeny naraz. Označíme si teda posledný lúč a pri držaní klávesy Shift klikneme na prvý lúč. Takto sa nám označia všetky tri lúče a ďalej pomocou menu v palete s vrstvami vyberieme New Group from Layers. V zobrazenom okne si môžeme pomenovať názov skupiny Skupina lúčov. Potvrdíme OK. Takto sa nám vytvorila skupina z našich troch lúčov a následne je vytvoríme ešte masku cez možnosť Add Layer Mask.
Po vytvorení masky v skupine lúčov môžeme prejsť do palety s nástrojmi, kde si vyberieme nástroj Gradient Tool, ktorým pomocou prechodu spravíme lúčom efekt rozptýlu svetla do tmy. Nesmieme však zabudnúť zmeniť farbu popredia naspäť na čiernu, keďže pracujeme s maskou. Ťahať prechodom môžeme začať mimo fotografie smerom k oknám domu. Pri ťahaní môžeme držať klávesu Shift, ktorá nám v tomto prípade zaručuje horizontálne uzamknutie nástroja. Po pustení nástroja sa nám prechod prejaví. Poslednou úpravou lúčov je zjemnenie ich ostrých rán. Pre tento efekt vyberieme vrstvu s lúčom a prejdeme do ponuky Filter v hlavnom menu, kde vyberieme možnosť Blur a následne Gaussian Blur. Tu používame malé hodnoty, aby sa nám okraj lúča moc nerozostril. Použijeme približne 2 pixely. Pri nasledujúcich dvoch lúčoch už budeme mať v ponuke Filter zhora možnosť Gaussian Blur. Čo znamená, že Photoshop si zapamätal posledné nastavenie Gaussového rozostrenia a stačí už len kliknúť na túto možnosť a zapamätané zmeny sa aplikujú automaticky. Pri priblížení môžeme vidieť, ako sa Gaussovo rozostrenie prejavilo na okrajoch lúča. Finálnym svetelným efektom bude dopad svetla na trávu, pre ktorý si vytvoríme novú vrstvu cez možnosť Create New Layer a môžeme si ju pomenovať osvetlenie trávy. Prvý nástroj, ktorý na tento efekt použijeme, je nástroj Brush Tool z palety nástrojov. Pred jeho použitím si však musíme zmeniť farbu popredia na rovnakú ako pri lúčoch. Kresliť môžeme začať smerom od okien k rozptýlu lúčov. Po dokončení zmeníme priehľadnosť možnosti opacity približne na 20%. Následne už len rozostríme okraje osvetlenia trávy cez ponuku Filter v hlavnom menu, kde vyberieme možnosť Blur a znova Gaussian Blur. Tu použijeme 50 pixelov, aby osvetlenie bolo viac rozostrené ako pri okrajoch lúčov. Po dokončení svetiel môžeme prejsť k vloženiu poslednej fotografie do plagátu. Tu si najskôr otvoríme vo Photoshope cez ponuku File a ďalej možnosť Open. Po otvorení si ju pomocou nástroja Move Tool z palety nástrojov presunieme do rozpracovaného plagátu. Ďalej pomocou tohto nástroja si ju môžeme zarovnať s pravým okrajom plagátu. K zakomponovaniu fotografie oka do plagátu si najskôr vytvoríme masku jej vrstve cez možnosť Add Layer Mask. Farbu popredia si zvolíme na čiernu a z palety nástrojov si vyberieme nástroj Brush Tool. Jeho veľkosť si môžeme nastaviť na 1000 pixelov a odstraníme prebytočné okraje fotografie. Ďalším krokom je navodenie efektu noci aj na poslednú fotografiu plagátu. Tento krok je podobný ako pri predošlých fotografiách,
ale s tým rozdielom, že pri prejdení do ponuky Create New Fill or Adjustment Layer podržíme klávesu Alt a pravým tlačidlom myši prejdeme na možnosť Levels. V okne, ktoré sa nám zobrazí, zaškrtneme možnosť Use Previous Layer to create Clipping Mask, aby sa nám zmeny aplikovali len na vrstvu oka a nie na celý plagát. Potvrdíme OK. A v ponuke Levels posúvame bežcom jasu doľava, pokedy sa nám fotografia nebude stať dostatočne tmavá na efekt noci. Každá fotografia plagátu má však inú farebnosť. K ich celkovému zladeniu použijeme funkciu Photofilter, ktorú taktiež nájdeme v ponuke Create New Fill or Adjustment Layer. Táto funkcia slúži na vytvorenie farebného filtru fotografie. V jej ponuke sa prepneme na možnosť Color, kde vyberieme oranžovú farbu. Ďalej v ponuke Density, teda hustote jej prejavenia, nastavíme 70%. Takto sa nám plagát zladil do jedného tónu farby. Poslednou úpravou pre vytvorenie filmového plagátu je vloženie názvu v popisu filmu do vytvoreného pozadia. Pre tento krok si najskôr zvolíme farbu popredia na bielu. Z palety nástrojov si vyberieme nástroj Horizontal Type Tool pre vodorovné písanie. Typ písma si nastavíme na Baskerville Old Face Regular a veľkosť písma na 36. Ďalej klikneme do plagátu, kam chceme začať písať a napíšeme si názov filmu, v našom prípade môžeme dať Obyvatelia. Aby názov filmu pôsobil krajšie, označíme si jeho prvé písmeno, ktoré si následne zväčšíme. Pre tento krok však potrebujeme otvoriť najskôr okno s ďalšími možnosťami písma. Toto nájdeme v ponuke Window pod možnosťou Charakter. V zobrazenom okne klikneme na ikonu veľkosti písma a posúvaním do strán meníme jeho veľkosť. Po zmene veľkosti začiatočného písmena si v tomto okne môžeme ďalej nastaviť aj vyrovnanie textu, aby sme medzi písmenami V a A nemali veľkú medzeru. Označíme si teda celý názov a pod nastavením veľkosti písma vyberieme možnosť Optical. Následne si môžeme veľkosť celého názvu upravovať pomocou funkcie voľnej transformácie, ktorú nájdeme v ponuke Edit pod možnosťou Free Transform. Aby sa nám však zachoval tvar písma a nemenila sa aj jeho šírka a výška, podržíme pri zmene veľkosti klávesu Shift, ktorá slúži k zachovaniu tvaru a tým budeme meniť len jeho veľkosť. Pomocou nástroja Move Tool si ďalej názov môžeme presunúť na vhodné miesto. Rovnakým postupom si vytvoríme aj doplňujúce texty názvu, ktoré pomocou nástroja Move Tool presunieme na vhodné miesto. Ďalej, pri vkladaní popisu filmu použijeme funkciu prekladov, ktorou nastavíme veľkosť priestoru pod sebou nasledujúcich riadkov pre lepšiu čitateľnosť a vzhľad. Nájdeme ju v ponuke Window, možnosti Charakter, kde po kliknutí na ikonu prekladu písma a posúvaním do strán upravujeme vzdialenosť riadkov. Po nastavení prekladu písma je vhodné zarovnať text popisu filmu s textom názvu filmu.
tomu použijeme pravítka, z ktorých si vyťahneme pomocné čiary. Prejdeme teda do ponuky View v hlavnom menu, kde si vyberieme možnosť Rules. Následne stačí kliknúť myšou počítača do zobrazených pravítok a pri držaní vytiahnuť pomocnú čiaru k okraju názvu filmu. V pomocnej čiare pomocou nástroja Move Tool pritiahneme popis filmu a texty tak máme zarovnané. Ako posledné, k vierohodnejšiemu vzhľadu, môžeme pridať mená hercov umiestnené nahor filmového plagátu a režiséra s obsadením a dátumom premiéry umiestnené nadol. Ja vám týmto ďakujem za pozornosť a prajem príjemnú zábavu pri pokročilých úpravách digitálnej fotografie.